OK, dajme si ďalšie bonusové video ohľadom formátovania kódu HTML. Cesty v týchto IMG elementoch, cesty k obrázkom a rovnako napríklad tieto cesty v href, ktoré sú adresy linkov, by nemali obsahovať žiadne špeciálne znaky. Špeciálne znaky sa myslia tie kadejaké slovenské alebo kadejaké hviezdičky, alebo mriežky a takéto veci by nemali obsahovať názvy našich obrázkov. Niektoré prehľadače, keby to bolo napríklad, že obrázok 2.jpg, niektoré prehľadače sa z toho dokážu vysomáriť, ale niektoré nie. A bezpečné naozaj je nedávať tam žiadne z týchto špeciálnych znakov a obmedziť to iba na také počítačové. Čiže tvrdá anglická angličtina je žiadne ščš, žiadne medzery a keď potrebujeme nejak oddeliť slova, buď použijeme podtržník, alebo použijeme pomočku. Rovnako ako ja som tu použil, že thumb, pomočka 2. Taktiež, keby napríklad mi chcete zaslať domácu úlohu v rámci nejakého zipka, tak do toho zipka napríklad celú tú, ja to mám momentálne otvorené v kapitola 9, kapitola 9, tento adresár, samotný názov adresára by taktiež nemal obsahovať žiadne špeciálne znaky. Medzera je jediný, ktorý je ako tak v pohode, ten tam môže byť, ale napríklad nejaké že mriežky alebo ja neviem, by tam radšej vôbec byť nemali. Dobre, teraz samotné formátovanie kódu, samotná kvalita HTML kódu. Je to niečo, čomu sa ešte myslím budeme venovať v ďalších videách, ale ja to chcem vypichnúť aj teraz. Sú spôsoby, ako si môžeme napríklad aj v Sublime texte odkontrolovať, že či náš kód je v pohode. Jeden z prístupov, jedna z vecí je, že by ste mali mať nainštalovaný napríklad plugin alebo package s názvom, kde ja si nechám, že list packages, tak mi to vypíše list všetky, ktoré mám nainštalované ja. A jeden z nich je tento, že Bracket Highlighter. Ak ho tam nemáte, tak normálne tools, command palette, install, package, toto všetko by ste mali mať prístup k tomuto, ak ste sledovali ten tutoriál, kde inštalujeme Sublime Text 3. Dáte install package, chvíľku počkáte, kým sa naloadujú repozitáre, tuto dole, to volá, čo robí. A tu by ste potom napísali, že bracket highlighter. Ja ho tu už nemám, pretože tu sa zobrazujú iba tie, ktoré ešte nemáte nainštalované a ja ho už mám nainštalovaný, ale dáte bracket highlighter a nainštalujete si ho. A čo to spôsobí je, že potom sa vám takýmto spôsobom budú zvýrazňovať jednotlivé A elementy alebo jednotlivé HTML elementy a tu tejto líšte naľavo budete mať zobrazené, že o čo sa jedná. Táto značka je značka tagu, čiže tu označujeme to, že mám otvárací HTML tag a ukončovací HTML tag. V tomto prípade mám iba jeden tag, ale to je v pohode. Ide tu o to, že napríklad keby, dajme tomu, že spravíte nejakú blbosť ako toto, tak už to píše, že otáznik, neviem čo to je. Otáznik znamená, že ste asi niečo dosrali, Alebo napríklad napíšete H1, ale zabudnete ju ukončiť a potom pôjdete pokračovať ďalej, spravíte si nejaký odstavec a do ňa napíšte nejaký text. Ale teraz, keď si kliknete sem, tak je všetko v pohode, ale kliknutím na to H1 zbadáte, že otáznik. Otáznik znamená, že pravdepodobne som buď napísal ako kravinu, čo nedáva zmysel, čo je neexistujúci tag, alebo som ten existujúci tag zabudol ukončiť, ako v tomto prípade. Dokonca niekedy, v tomto prípade to si nespravil tento bracket highlighter, ale niekedy, keď máte veľa chýb a všetko je ako domiešané, tak samotné kliknutie na body odhalí, že tam bude otáznik tuto, čiže on sa nevie vysomáriť z toho všetkého bordelu, čo má v body. Čiže vy sa snažíte, aby ste nikdy nemali tento otázniček vľavo a toto zvýrazňovanie vám vie v tomto pomôcť. Veľmi často, hlavne ak neodsadzujete kód, že nerobíte toto posúvanie o tabelátor v rámci elementov, ktoré obsahujú sa navzájom, čiže UL, ten obsahuje LI, ten obsahuje P, ten obsahuje image, všetko je pekne odtabelátorované, Ak to ale nerobíte, a všetko máte takto nakydané na seba, tak veľmi často sa môže stať veľmi ľahko, že si nevšimnete, zabudnete jeden tag a teraz akože ten kód vyzerá tak, že by mohol byť aj OK, teoreticky, ale není, lebo ja tu mám otváracie P a nikdy není ukončovacie. Samozrejme v tomto prípade vidíme, že tento bracket highlighter nie je dokonalý, čiže on mi tu nenakreslil ten otázniček, aj keď tam mal byť. Bracket highlighter je iba taká malá pomôcka. V skutočnosti ale čo chceme je vždy, aspoň minimálne keď začínate, si nechať kód takzvané zvalidovať.
Čo tým myslím je, že ja môžem skopírovať, ja si označím všetok môj kód, dám ctrl alebo command C, aby som to skopčil a pôjdem na nasledovnú stránku. validator.v3.org, kde ak ja mám už moju stránku na internete, tak sem môžem vložiť tú URL-ku, je proste adresu mojej stránky a dať check. V prípade, že nemám, ja si môžem, ako som ja spravil, skopčiť celý môj kód, ísť sem do Validate by Direct Input, kliknem sem a sem skopčím celý môj HTML kód. Dám check a v tomto prípade mi to vyhodí chyby, červené, hnusné, errors found, no. A keď zoscrollujem troška nižšie, tak odhalím túto sekciu, kde mi to vyhodí všetky moje chyby. Keby si ja napríklad spravím viacej chýb, čo ja viem, že niektoré nie sú ani chyby, napríklad by som dal takto, že sekciu si vytvorím a tam si dám nejaký text v odstavci, niekde dole, ja neviem, neukončím tento UL, dajme tomu, sem napíšem nejakú hlúposť, a skúsime si takýto kód, ja si ho skúsim skopčiť a znova ho vložím do validátora, tu kliknem na revalidate, ono mi to vyhodí, že mám 5 errorov a 3 warningy. Tak zidem nižšie a môžem si pekne čítať, že čo je zle. Veľmi často je to anglicky presne doslova napísané, že čo by som mal opraviť. Napríklad, riadok číslo 4. Chyba je, že atribút value, to je tento tu, nie je dovolený na elemente meta. Je to presne napísané doslovnou angličtinou, že čo je zle. Jednoducho kompletne celý atribút value tam nemá čo hľadať. OK, tak ja sa vrátim do kódu, odstránim kompletne celý value. Znova si to skopčím, znova hodím do validátora, revalidate. Zistím, že fajn, už mám iba 4 errory. Zoskrolujem nižšie a idem ďalej. Section lacks heading. A tieto výkričníky sú není errory, to není vyslovene chyba, ale je to také varovanie, že dalo by sa niečo zlepšiť. Section lacks heading, consider using bla bla bla. To znamená, že sekcie stránok, veľmi často to bývajú nejaké sekcie, ktoré sa tematicky niečomu venujú a táto téma by mala byť vyznačená nejakým headingom. Nie je to nutné, ale veľmi často to býva napríklad, že mám nejakú stránku o sebe a mal by som tam napríklad, že vzdelanie, a to by som mal popísané všetky školy, ktoré som vychodil, potom by som mal ďalšiu sekciu a tam by som mal, že zamestnanie, a to by som mal všetky, napríklad zoznam všetkých prác, ktorých som účinkoval a tak ďalej, Čiže sekcie veľmi často, keďže sa venujú nejakým témam, tie témy by mali byť označené, vyznačené, vypichnuté s nejakým nadpisom. Dobre, tak si to ja skopčím znova, vložím sem, revalidatnem a zistím, že OK, zmizol mi jeden warning, čiže už by som tam nemal mať tú chybu s tou sekciou. Bad value for attribute src must be non-empty. Čiže každý src musí niečo obsahovať. Ak to neobsahuje, je to zbytočné. Takže v tomto prípade ja neviem, aby som mohol, že image a dám tam nejaký image, Čiže opravil som si pravdepodobne ďalšiu chybu, vložím znova revalidate. Robím to takto postupne a po jednom, aby som vám ukázal postup, ktorý by som chcel od vás, aby ste vyrobili, Vy, keď dokončíte nejakú stránku, počas toho, ako sa učíte, tak by ste si ho mali vždy nechať prejsť validátorom a on vám vyhodí všetky chyby, všetky warningy a vy postupne si to prečítate a postupne začnete opravovať. Element P, not allowed as a child of element UL in this context. Toto znamená, že element P nie je dovolený ako potomok elementu UL. To je to, čo som opakoval x milión nekonečnokrát. To je čisto ten fakt, že UL zoznamy môžu obsahovať iba LI elementy, ktoré potom môžu obsahovať ďalšie prvky. Ono v tomto prípade to zrejme hovorí o nie tomto P, ale o tomto P. Prečo on má pocit, že tento P patrí pod UL? Z toho dôvodu, že UL sme zabudli ukončiť. On keď sa pozrie na ten kód, on ho vidí týmto spôsobom. On vidí ten kód tak, že tento P element je priamy potomok UL, pretože UL sme zabudli ukončiť. Dokonca keby čítame ďalej, tak tu vidíme, že on našiel ukončovací tag pre body element, ale predtým boli nejaké neukončené elementy. A tuto dokonca mi napíše, že element UL je neukončený, čiže element na riadku 38 je neukončený. By the way, ja mám momentálne vypnuté zobrazovanie tých riadkov, ale oveľa lepší nápad je, ja to mám preto, aby to video bolo také čistejšie, ale lepší nápad je mať tie čísla riadkov zobrazené. Čiže napríklad keby ja idem
settings user, ja tu mám napísané, že line numbers false. Vy, ak to máte takisto, tak si to prepíšte na true, tým pádom sa vám tu vyskočia tieto číselka a vy si potom môžete v pohodičke čekovať, že čo vám ten validátor vlastne píše. Na riadku 38 je neukončený UL element. Toto je on, je začatý, ale nikde nebol ukončený. Takže ja ho ukončím tu, hop, UL, a teraz to skopčím a znova vložím do validátora. Ďalšia vec je, že vy môžete taktiež, ja mám nainštalovaný medzi packagemi tento, že V3 Validators. Takže vy, ak ho tam nemáte, znova dáte si toto command paletu, install package, chvíľku počkajte, kým vám to naloaduje všetky package a nainštalujete si V3 Validators. Hej. A potom vám pribudne tu niekde v menu, že Tools, V3 Validators, a keď dáte túto prvú možnosť HTML5, tak on vám tento kód odošle a skontroluje. A HTML5 je trošku menej striktná, napríklad tento P element, ja tvrdím, že by mal byť ukončený, ale on si myslí, že možno aj nemusí byť, ale ukončujte tieto elementy, aby ste voľač nepokšľali. Pre to, aby som to ukázal zrejmejšie, ja odstránim ešte raz tento UL element, hej, a znova to nechám, ten ukončovací UL element a znova to nechám prejsť cez tento validátor a uvidíme, že mi to vyhodí nejaké chyby. A vyhodí mi to chyby, že element P nie je dovolený ako child v tomto kontexte, na riadku tom a tom, neukončený. Hej, proste vyhodí mi to. Toto sú presne tie isté chyby, ktoré mi zobrazuje túto táto stránka. Akurát, že ja si ich môžem nechať zobraziť priamo v Sublime a nemusím odchádzať na inú stránku. Každopádne, keby ja sa k tomu vrátim, tak vidím, že na line 38 je neukončený UL, tak ja si pozriem ten line 38, to je tento, ukončím ho a je dosť možné, že po ukončení tohoto elementu už všetko konečne bude v pohode. Čiže tools, validators a boom, vyhodí mi to, že dokument bol successfully checked. Prípadne keby si to skopčím celé a znova vložím do validátora, tak uvidíte takúto krásnu, nádhernú zelenú hlášku. Jej! Čiže vy vždy, keď budete takto sa učiť, začínať s tvorbou stránok a vždy si nechajte prebehnúť vašu stránku cez validátor. Dokonca by som odporúčal v procese toho, ako ju budujete. Hej, nie len, že na konci, ale ja neviem, každých pár minút práce, hej, to hodíte do validátora. Prípadne si nainštalujete tento package a nechajte to prejsť validátorom. Prípadne, ak napríklad viete, že ja dávam nejaké zadania, hej, ktoré môžete riešiť počas vášho štúdia, a to mi potom môžete posielať a tak ďalej a tak ďalej. Ale predtým, než mi nejaké zadanie pošlete, vždy, prosím vás, vždy si to nechajte prebehnúť cez validátor a makajte na tom až do toho momentu, kedy vám nezahlási túto nádhernú hlášku, že dokument bol successfully checked. Jednak to zaistí, že váš kód bude kvalitný a jednak všetky tieto hlášky, všetky tieto erory, ktoré vám vypisujú, z tohoto sa naučíte mnohé. Hej, naučíte sa, že každý element musí byť proste uzavretý, naučíte sa, že niektoré elementy nemôžu patriť do iných elementov, ako napríklad P nemôže patriť priamo do UL, hej, musí medzi nimi byť nejaký LI element. Jednoducho, bude tu kopa vecí, napríklad aj tá rada, čo mi to dalo ohľadom H2, hej, že v sekcie nemusia mať, ale je dobré, ak majú nejaký nadpis, hej. Čiže tento validátor vám dáva nielen, že vás žďube, keď ste spravili chybu, ale pekne vám vysvetlí, čo presne ste spravili zle a z toho sa veľmi veľa naučíte. Takže vždy to nechajte prejsť cez validátor. A majte nainštalovaný Bracket Highlighter a majte povolené v settings, aby sa vám zobrazovali line numbers. A takýmto spôsobom pokračujte ďalej. OK, brm.